Za necelých 50 minút sociálne pracovníčky dokázali zničiť našu skvelo fungujúcu rodinu. My sme sa snažili, aby tá rodina fungovala 7 rokov. 7 rokov sme sa snažili, aby tá rodina bola taká, jaká je. A sociálka biehem 50 minút to všetko rozbombardovala, zničila. Sú to zlodeji. Za 50 minút celého jejich prešetrovania domácnosti nemôže ani ten najlepší odborník, ani psychológ, ani nikto zistiť, či v tej domácnosti to funguje alebo nefunguje. Vykonaným dokazovaním však bolo jednoznačne preukázané, že odklady, ktoré boli dané a skutočnosti, ktoré boli zistené, vôbec nezodpovedajú tomu, že by mala byť nariadená ústavná starostlivosť nad maloletými deťmi. To, čo sa udialo v priebehu možno 24 hodín mojej sestre a vlastne jej deťom, tak to je vzbúra, myslím, pre celý svet. Určite si ešte pamätáte na prípad Ivany Bórovej, ktorej chcel britský sociálny systém na základe neobjektívneho a zmanipulovaného súdneho procesu odobrať dve deti. My vám však vyrozprávame neuveriteľný príbeh, ktorý sa žiaľ odohral na našom území a úplne zničil jednu fungujúcu a harmonickú rodinu. Manželom Spáčilovcom sa dlho nedarilo mať svoje vlastné deti. Túžbu po veľkej rodine si teda logicky splnili adopciou dievčatka Anety a chlapčeka Timoteja. Obidve deti boli od rozličných biologických rodičov. Je 23.12.2011, teda deň pred Vianocami. Rodina Spáčilovcov sa venuje predvianočným prípravám. To ešte netušia, že tento deň sa natrvalo bolestne zapíše do ich duší. Vyrastali sme v pohode, tak sme žili v pokojne. Až teda do toho 23.12. roku 2011, kedy sa tu objavili z čistého neba z pani sociálne pracovníčky, ktoré najprv zazvonili a keď som im otvoril a povedali, že pôjdu sa pozrieť, že majú nejakú informáciu, že sa tu niečo nekalé deje, tak si zavolali ďalšie tri osoby, ktoré boli skované za autama. Bez ničoho nemali absolútne v ruke nič, len proste prišli. Ja som si nebol vedomý, že by bol nejaký problém doma, tak som ich kľudne vpustil. Tá celá akcia trvala necelých 50 minút. Za necelú hodinu zistili, že proste je tu taká situácia. Máme tu také podmienky, hrozné podmienky, že tí deti tu nemohli byť, nemohli tu ostať, nemohli tu existovať. Proste lepší bude v detském domovie. V tomto bode našej reportáže by bolo adekvátne podotknúť, že 5-členné komando sociálnych pracovníkov odobralo deti bez akéhokoľvek právneho titulu. To v jednoduchej reči znamená, že nemali v rukách predbežné opatrenie. Bolo síce vydané, ale až po odobrať detí rodičom. A navyše, ak je vydané, odobratie detí je možné až na druhý deň. O tom, že pri celej akcii, za ktorú by sa v úvodzovkách nemuseli hanbiť ani komanda z 15, nebola prítomná polícia, už ani nehovorím. Anetka kričala, že ona nikam s nima nejde, že ona bude doma s ocinkom, lebo mu je zlé. Ale ona povedala, že keď nepôjdu s nima, že zavolá zase políciu. Takže tá polícia byla u nich úplne perfektný recept na nich, že tí deti boli tak vystresované, že išli, aj keby išli s nimi do pekla, im by to bolo jedno. Timotej sa stále zaujímal o to, jak sa cíti ocinko, lebo ocinko bol psychicky na dne a stále upozorňoval tí tety, ocinkovi niečo je, ale oni proste bez hlavo, že vraj na ňo nereagovali. Anetka nám potom povedala, že sa im vyhrážali stále políciou,
že vlastne keď tým niečo nestali povírať, tak im vyhrážili. Keď nepovíte pravdu, proste, že otcinka zebere polícia. Tak Anetka miela strach a povedali im vlastne to, co chceli. A ja myslím si, že ani to oni nepovedali. Oni si tam dopísali, co chceli, lebo vlastne nemieli nad sebou nikoho kontrolu. To by im to skontroloval. Stále atakovali na to, že jak trestáme, jak ich vlastne karháme za určité situácie. A vlastne týmto na nás stále atakovali tým, že sú to týrané deti proste. Spúšťacím mechanizmom celej akcie bol telefonický oznam riaditeľky materskej škôlky v Radošovciach zo dňa 21.12.2011. Tá informovala Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny v Skalici o podozrení stýrania maloletého Timoteja Spáčila jeho rodičmi. Dôvodom mali byť modriny na jeho telíčku. Forma modrín, na lakti mal modrinu, ale to nám tvrdí, že spadajú ve školke. Na kolenách, píšťalách, ja si myslím, že sú to úplne bežné modriny, ktoré má úplne každé dieťa. Anetka je devčica, má 9 rokov a ona má tí kolená a modriny aj teraz. Timotej mi modriny aj co je umiestnený v detském domove a ja toto som v živote neriešil, pretože vím, že aké sú deti a vím, že je to úplne normálne mieť modrinu. Takže z môjho pohľadu podnet na nariadenie ústavnej starostlivosti nad Malotou, Anetou a Timotejom bolo podaný predčasne s tým, že neboli vyhodnotené všetky skutočnosti, ktoré pre takýto postup by mali byť. Išlo o podklady urýchlené, neúplne preukázané, išlo iba o podozrenie a napriek tomu sa pristúpilo k takémuto radikálnemu postupu. Nie som právnik, ale pravdepodobne právo by takýmto spôsobom nezadefinovalo, že takto teda treba veci riešiť. Z mojej praxe súdneho znalca môžem povedať, že zrejme tí dotyční odborníci možno nedocenili nejaké veci alebo nedostatočne si uvážili, čo môžu svojimi opatreniami spôsobiť a pokiaľ nič iné, tak nevyužili všetky možnosti. No, myslím si, že Timoteovi zničili celý život, pretože jak pani Tomišová, to bola tá psychologická znalkyňa, tak tá povedala sama, že on proste bude mať na celý život památku, pretože bude mať problém s identitou, bude mať problémy psychické, on bude zlý človek. Zaujímavosťou teda je, že ak aj úrad mal podozrenie stýrania maloletého Timoteja, prečo nepreveroval celú situáciu komplexne a nesledoval stav obidvoch detí priebežne, ale okamžite zvolil taktiku spálenej zeme. Ak je teda pravdou to, že ten úrad nevykonal všetko, čo mal, lebo mohol na prospech detí, tak je to asi nesprávny postup, ktorý nakoniec môžu odniesť deti a ich ďalší životný osud. Keď niekto dokáže zobrať deti v priebehu pol hodiny z domácnosti v deň Vianoc, alebo lepšie povedané, deň pred Vianocami, tak to nie sú ľudia. To môžu urobiť len takí ľudia, ktorí nemajú srdce a chrbtovú kosť. Ani si neviete predstaviť, akú traumu to spôsobilo na jej deti a vlastne aj na oboch rodičov. A tí ľudia, čo to urobili, nech sa vzpamätajú a vstúpia si do svedomia. Takže toto je miesto, kde stál stromeček. Táto skrinka tu nebýva. Proste tady bylo to inkriminované miesto toho vánočného stromečka, pod ktorým mieli čekať na deti. Na druhý deň ráno si tam mieli nájsť dárečky, mieli sa tu tešiť, mieli tu skákať a výskať od radosti. Namiesto toho 23. ich odebere sociálka bez toho, aby došli s nejakým rozhodnutím, papírem, nejakýma podkladama, alebo ja neviem čím, vlastne došli s ničím. Zebrali decka, stromeček ostal prázdny, neozdobený, iba tak holomilo. A kde sú? Tam, kde im je asi lepší.
Deti sa tešili na Vánoce, mali už schystali stromeček, než maminka dojde z roboty, že ho budú nazdobovať. A proste byli rozhodnutí, že už sa proste tešili, už si to tam chystali a proste im to úplne všetko pokazili. Úplne zničili Vánoce jedni a ešte aj tí druhé. Toto je písaný list pre Ježiška, ale na Vianoce 2012, vlastne po roku, čo bola umiestnená v detskom domove. Anetka písala takýto dopis Ježiškovi. Vlastne, milý Ježiško, volám sa Anetka, prijala by som si jedno jediné prianie, aby som bola navždy doma. Mám vás rada. Mamička plus ocko plus Anetka rovná sa rodina. Zo srdca venuje Anetka. Prečo tam je napísané? Pretože Anetka dáva za vinu aj Timotejovi, že je tam, kde je. Lebo vlastne Timotej si navymýšľal na mamičku, na ocinka veci také, že mu tety uverili. Zlé tety mu uverili, pretože sociálne pracovničky sú u nej zlé tety. Rodičia vytvárali všetky podmienky pre výchovu detí, obidvoch, teda aj Timoteja. S tým, že u tohto sa vyskytovali určité problémy, treba poukázať na to, že nejde o biologických súrodencov, ale je zrejme, že pokiaľ by bol malotý Timotej naďalej v výchove rodičov, predpokladám bežnú starostlivosť a bežné vyrastanie v tomto rodinnom prostredí, čo by malo mať jednoznačne prednosť pred umiestnením v ústavnom zariadení. Vysvetlili ste im, že sú adoptované? Áno, všetko vedeli. Rozprával som im to formou rozprávky, proste, že ich porodili tety, ktoré sa o nich nevedeli postarať. Takže my sme byli tí, ktorí sa o nich postarať vedeli a chceli. Tak to bolo tak, jak to je. Sociálne pracovníčky sa už v oklieštenej rodine Spáčilovcov ukázali ešte raz, a to na došetrenie domácnosti. Ani táto návšteva by sa však nedala nazvať zdvorilostnou a už vôbec nie profesionálnou a etickou. Ja som mala zapnutý notebook. Na notebooku bol na palete vlastne zobrazená fotka Anetky s našim psíkom pri bazéne. Je tam nahá a vlastne dali taký podnet na kriminálke, že môžeme byť aj šíričami detskej pornografie. Keď sa ma opýtali, že či máme doma deti vyfotené nahé, ja som povedala, že áno, však v pohode, však keď sú venku na dvorí, kúpeme sa, máme bazén, tak ako v pohode. Prešetrili to a proste na tej kriminálke sa iba začali smieť, že takéto fotky máme doma aj my svojich detí nafotené, proste, že to bolo úplne Úplná blbosť proste. Nech mi jedna maminka, jeden ocínko zdvihne prst alebo ruku a povie mi, ja sem si svoje decko nevyfotil na hate. Jeden. Horlivosť sociálnych pracovníčiek išla až tak ďaleko, že sa zamerali aj na vianočné darčeky pre deti. Toto nie je normálne, aby sociálna pracovníčka zasahovala do súkromia vlastne celej našej rodiny, pretože tie dárečky donesel Ježišek a ona byla taká proste, že jej to bylo úplne jedno, že ja tie dárečky poodbalujú a čo ja si s nima potom spravím, alebo či to bude zabalené pro tie decka, alebo nebude. I to je jedno. Jakým bylo jedno, že odobrali tie deti z tej rodiny, z normálne fungujúcej rodiny, taký by ho jedno, že tie dárečky budú poodbalované a rob si s tým, co chceš. Po celý čas, čo sú deti umiestnené v detských domovoch, ich Spáčilovci navštevujú. Vzťah s Timotejom sa však výrazne naštrbil. My sme vlastne stratili vzťah s Timotejem. Myslím si, že jemu práve tie sociálne pracovníčky uškodili najvíc, lebo momentálne tak, jak to je, že on tam vlastne asi ostane. Ja by som sa bála si ho zebrať už spátky, lebo bojím sa, že zase bude ohrozená celá naša situácia, celá naša rodina,
že proste sa nastane, nie je to isté, ale ešte aj horšie, lebo to už by sa nikto nepýtal, že či áno a či ne, proste zeberú decka, ja sa bojím, že bych išla do väzenia, manžel to isté, proste ne, nedopustila by som to a bojím sa. Treba ešte poukázať na tú skutočnosť, že od umiestnenia detí v ústavnom zariadení obaja rodičia, alebo minimálne jeden z rodičov, až doteraz, pokiaľ nemali po určitú dobu, napríklad na víkendy alebo na nejakú kratšiu dobu deti u seba, teda malo tú Anetu u seba v rodine, každý deň boli v detskom domove v Skalici za deťmi. Čiže treba konštatovať, že išlo aj o obrovskú aj psychickú záťaž u rodičov v tom smere, že tieto deti sú umiestnené a v žiadnom prípade by v tomto zariadení umiestnené nemali byť. Snažili sme sa osloviť aj všetky zainteresované sociálne pracovníčky v tejto kauze. Prvým úradom, ktorý figuroval na našom zozname, bol obecný úrad v Radošovciach. Ja by som sa chcel pýtať, čo si myslíte o tom prípade, ktorý sa vám stal, ktorý sa im stal? Bolo by dobre, kedy ste sa tam vyjadrili, ako to vidíte vy, lebo ste tam bola pri tom. Mne sa strašne ťažko o tom, lebo to bolo také obdobie pred Vianocami prakticky. To bolo zo dňa na deň. Takže ako ja týmto rodičom fandím, čo sa týka, alebo ich dobre poznám, a nejaké vedomosti o tom, že teda čo tam bolo. Jasné, ale boli ste tam, tak musíte mať na to nejaký vy. Veď ste tiež človek, nie ste kus žuly. Ešte možno aj tá žula by zaplakala, že? Ďalšie naše kroky smerovali na úrad práce v Skalici za pani Annou Šimkovou, ktorá celú akciu podľa slov spáčilovcov viedla. Ja by som sa vás opýtala nejaké otázky. No to by ste museli mať povolení, to je za prvé. Pýtam sa vás, budete taká dobrá, povíte mi, z akého právneho titulu ste vlastne vstúpili do tohoto obdobia? Ne, ja sa vám nebudem odpovedať, musíte sa obrátiť povedzte na našu... Ale takisto ste vstúpili aj bez dovolenia k nám. Prosím presne, vás, obráťte sa na našu pani vedúcu, dobre? Deti, akého právneho titulu ste vstúpili? Ja vám nebudem odpovedať, ešte raz vám hovorím, obráťte sa našu pani vedúcu. Ja, ale my sme vám odpovedali, vy ste to presne takýmto istým spôsobom k nám. Máte ja čisté zviedomy, pretože moje deti... Prosím vás, nenatáčajte to tady. Vy sa stále chováte, ako keby sa nic nestalo. Vy si dojdete do roboty, sednete si tajto na prdel. Ale vás absolútne nezaujíma to, jak tí deti tam, jak im tam je. Co cítia, co potrebujú, po čem túža. A není tam vôbec dobre. Doma bolo dobre, lepšie. Najlepší na celom svete. Sami istotne uznáte, že cesta medzi Skalicou a Senicou meria nejaký ten kilometer. A keďže sa už nedorozumievame tamtamami, ale mobilnými telefónmi, o našom príchode na úrad v Senici nebola informovaná už asi len vrátnička. Hľadám pani Zitu Kubalašovú. Vy ste boli v Skalici na našom úrade, nech sa páči k pánovi riaditeľovi. Ďakujem. Nech sa páči, hore schodami, prejdite prechodovou chodbou a opäť hore schodami. Dobre, ešte raz sa očistím, nič mi nepoviete k tomu, keď váš pracovník povedal, že mám povedať na vás? Nie. Nie. Ja chcem ísť strašne moc dom, kúpať sa v bazéne s maminkou. Chcem byť doma. Hráť sa s maminkou. Baviť sa s ňou. Smíť sa s ňou a všetko chcem s ňou zažiť. A všetko to, co sme nestihli, tak to chcem zase zažiť. My sa s médiami nerozprávame. Nie. Absolutne. Nie, bohužiaľ. Nemôžem tento prípad. Žiadne. Ja vám nemôžem poskytnúť informácie, bohužiaľ. Ďakujem vám pekne. Môžem sa vás opýtať na tie otázky? Nemôžete, pretože ich nepoznám. Žiadam vás, aby ste mi poslali písomne. Dobre, dajte mi prosím vás mail. Ničoho iného sa neviete chytiť, len problémových vecí. Áno, dobre? S mamkou byla kedysi taká výborná rodina, ale než sme sa... než došli ty tety, tak to bylo výborné. Samozrejme sme pánovi riaditeľovi Jánovi Kovárovi otázky ohľadne problému s páčilovcov zaslali. V prvom rade sa zaujímal, či sa môžeme preukázať, a teda či sme novinári.
Ďalej nás odbil suchopárnou vetou, citujem. Vzhľadom na neukončené súdne konanie na Krajskom súde v Trnave sa nebudeme k danému prípadu vyjadrovať. Po rozhodnutí Krajského súdu sa môžeme k prípadu vrátiť. Súd rozhodol o tom, že Timotej bude v ústavnej starostlivosti a Anetka pôjde domov. Cez toto všetko sme sa tešili. Ja som bola tak šťastná, keď to súd takto rozhodol, že konečne Anetka už pôjde domov, lebo si to strašne prejem. Ale sociálka si zobrala to právo odvolať sa. A do 15 dní sa samozrejme odvolala. Trnavský súd rozhodol, že nariaďuje ústavnú výchovu nad maloletým Timoteom, teda ústavnú starostlivosť, s tým, že nad maloletou a na to ústavnú starostlivosť nenariaďuje. Súčasne súd zrušil predbežné opatrenie okresného súdu v Skalici v spojení s uznesením Krajského súdu v Trnave. Pokiaľ sa týka znaleckého posudku, ktorý bol v danom konaní podaný, tento jednoznačne preukazuje, že rodičia sú schopní zabezpečovať výchovu malotej Anety a aj znalkyňa doporučuje, aby mali ju zverenú vo svojej výchove naďalej, to je, aby nebola nariadená ústavná starostlivosť. Pokiaľ sa týka malotého Timoteja, tam bol narušený vzťah. Samozrejme, bolo to podmienené tým, že boli tam rôzne podania voči rodičom a títo už aj z určitej obavy o seba, aby naďalej neboli podrobovaní rôznym výsluchom, v súčasnosti prerušili kontakt s Timotejom. Sme úplne slušná rodina a chcem ukázať aj to nevyhovujúce prostredie vlastne našeho dvora, že deti tu mieli možnosť sa jak okúpať, pohráť sa v domčeku, zaskákať si na trampolíne a sme ľudia, ktorí normálne pracujú, bežným životem fungujú. Niekto z nás spravil to, co nejsme. Takže voči rozsudku okresného súdu Skalica sa odvolal kolizný opatrovník. Spis je momentálne predložený Krajskému súdu v Trnave, kde Krajský súd v dohľadnej dobe rozhodne o tomto odvolaní. Zo strany úradu práce odvolanie považujem absolútne za neadekvátne. Vôbec neviem pochopiť, prečo. Bolo najmä, čo sa týka malotej Anety, podané, pretože, ako už som hovoril, Aneta sa má veľmi dobrý vzťah k rodičom. Títo majú dobrý vzťah k nej a môže byť iba v jej prospech a bude vyrastať v rodinnom prostredí tak, ako vyrastala aj doteraz. Poslednou inštitúciou, kde sa upriamili naše zraky v tomto prípade, bolo Ministerstvo práce. Snažili sme sa zistiť, či o probléme s páčilovcov a konaní ich detašovaných pracovísk niečo vie. Prvá ich odpoveď bola skoro do bodky zhodná s odpovedou riaditeľa Senického úradu Jána Kovára. Keďže sme sa nechceli dať odbiť v našej snahe dosiahnuť aspoň nejaké stanovisko, kontaktovali sme ministerstvo ešte raz. Odpoveď bola nasledujúca. Ministerstvo sa plne stotožňuje so stanoviskom Úsvaru, že akákoľvek informácia týkajúca sa maloletých detí zasahuje do ich súkromia a osobnej integrity. Môžeme pre vás ešte v širšom kontexte doplniť informáciu, že Ministerstvo práce v júli predstaví médiám avizovaný návrh novely zákona o sociálno-právnej ochrane detí a sociálnej kuratele. Takže z čoho sme vlastne obvinení, keď ani kriminálka na nič neprišla, ani aj súd je na našej strane, teda, že vlastne nič sa nestalo. Priestupková komisia zastavila voči nám to priestupkové konanie. Všetko je úplne v poriadku a my sme vlastne tam, kde sme a je to tak, jak to je. Dúfajme, že nový zákon nebude kopírovať anglický sociálny systém. A čo dodať k nášmu prípadu? Zdá sa, že pochybenie úradníkov v prípade Spáčilovcov je značné. Plač a slzy Lenky Spáčilovej znamenajú, že jej záujem o deti je prvoradý. Ostáva len veriť, že sociálni pracovníci pochopia neadekvátnosť ich zásahu. Pretože ako hovorí staré slovenské príslovie, vážim slová, vážim činy, nič nerobím bez príčiny. Najradšej by som toto všetko takto zebrala, pretože mi na ten záleží a sú ráda, že to máme. Takto by to zebrala do rúk a odnesla by to strašne, strašne daleko, pretože sa tu na nás dzývajú jak na vraha. Jak keby sme byli
lepší.